Dneska sme sa rozlúčili s oblasťou Arezzo s našim ubytovaním a presunuli sa do lokality u Florencie do Borgo Relais Adults Only. Požičali sme si túto vozík na batožinu, ubytovali sme sa v našom novom, tentokrát 5-hviezdičkovom rezorte. Dobre, 4-hviezdičkový by mal byť v Dubaji, možno 3-hviezdičkový, ale v pohode. Toto je naša izba, ktorá je maličká, ale príjemná celkom, kúpeľňa vychytaná, maličká, ale vychytaná, dobré. Úložné priestory, klasika, celkom minimalistické, ako všade tu v Toskánsku. Vonku to vyzerá celkom dobre, taký butikový hotel. Tak sme sa potom presunuli k bazénu. Dneska je síce chladnejšie, ale dali sme si tuto v reštaurácii, kde nám vychádzajú v ústretí aj s mojím nealko, 2 báječné drinky a teraz sa tešíme na výlet do oblasti Chianti.